Je to ďalší ročník fašiankového sprievodu v Maskovách v Žarnovici, ktorý vlastne organizátorom je mesto Žarnovica, oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu, spoločne s miestnym odborom Matice Slovenskej, ktorí sa podieľajú vzájomne aj na nákladoch. Čo sa týka účasti, si myslím, že počet ľudí tento rok bolo minimálne toľko, čo minulý rok. Trošku nás mrzí, že bolo menej tých maskovaných účastníkov, ale zase boli tam nejaké novinky. Mali sme hudobníkov, ktorí išli na voze, čiže ľahšie sa im spievalo. Mali sme tu dve tzv. Indiánky na koňoch. No a čo nás veľmi potešilo, že do časti fašiangového sprievodu sa zapojili aj škôlkári z materskej škôlky so svojím vystúpením a takisto aj prvosienka. Bolo to rozhodne prínosom do celého programu. Trasa tohto ročného pochodu bola len o niečo málo zmenená, aj to len kvôli vozu s koníkmi. Samozrejme práve tie pútali najväčšiu pozornosť, hlavne u detí. Páčili sa mi koníky. Aj koníky. Tak je to pekné, sa mi to páči. Dobre, tie kone sú urobili peknú atmosféru. A sami ľubí, že sa zvyky dodržiavajú. No hrávali sme tiež tieto fašangy, no. A to sú tie staré tradície, to pekné, no. Fašiangový pochod v maskách s patričnou zábavou nie je len tradícia Slovákov, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. S malými obmenami sa praktizuje po celej Európe. Má aj mnohé pomenovania. Kým Česko si ponechalo pôvodný názov z čias Veľkej Moravy, masopust, teda koniec jedenia mesa pred pústom, Slováci prebrali anglický názov fašiangy. Zažila som, v lani som mala možnosť to vidieť aj v Švajčiarsku, tiež to bolo pekné, ale doma je doma. Oni idú s maskami z prievod v dedine a vlastne z tých alegorických vozkov, kde sú masky, vyhazujú čokoládky, cukríky, ovocie. Prídu dievčatá v maskách a v košíku dajú vlastne tým návštevníkom bálu, nie bálu, ale karnevalu. A oni mi to také milé, také nečakané. A je to pekné aj toto. Po dvojhodinovom sprievode naprieč mestom opätovne vyše stovka ľudí skončila v kultúrnom dome. Tam už všetci účastníci tradične dostali šišky s čajom a prebehlo vyhodnotenie najkrajších masiek. Tento rok boli ocenené 3 najkrajšie masky bez určenia poradia z dospelých a 3 masky z detí. Organizátori, teda oddelenie kultúry spolu s Maticou Slovenskou, si plánujú rozobrať tohto ročnú akciu a s malými vylepšeniami určite zorganizovať aj budúci ročník. Rozhodne predpokladám, že na budúci rok by sme opäť robili tento fašiangový sprievod. Pokiaľ sa nemýlim, tak by to malo byť už 20. alebo až 28. februára, alebo na 1. marca vychádza Popolcová streda. Predpokladám, že účastníci budú tí istí, čo tento rok. Ako čo ešte, aké zmeny budú, musíme najskôr vyhodnotiť a dať nejaké podľa toho, ako sa do čomu páčilo. Samozrejme, chceli by sme to pokračovať a pokiaľ to bude možné, tak to ešte zlepšiť.